Na pieseň Your Room.
she hears the things you say. When you think that she is asleep, she grew up overnight. That's your way, that's not right to do to your girl. Don't try to hide, she will see. Boy, she is all you'll never be. And she dreams of all the worlds she told her she can't reach. She stood up to you one day, 'cause that's her eye and that's the way you taught your girl. Oh no, and now we see našla neobyčajného ovce, ktorý je rád. Lenže bohužiaľ,
vedomosti od neučiteľov. Tak, a to je na tento rok všetko. Uvidíme sa zase o rok. Dovidenia. Počkaj! To predsa ešte nie je všetko. Áno, ešte ide Monika Haviarová s gymnastickou zostavou. Áno, a ešte Lucia Lorenčíková s ukážkami karate. Za chvíľku, neboj sa, ukážeš svoje umenie. Ale musíme využiť čas, lebo prišla aj jedna maminka, nášho žiaka, a vlastne ona zastupuje rodičov a rodičia sa rozhodli dnešnému sviatku učiteľov, každému učiteľovi dať takú malú kytičku, takže ju poprosím. Aj dáte dve slova. Dobrý deň. Chcela by som sa v mene vás, detičiek, a nás, rodičov, poďakovať pánom a pani učiteľkám za ich prácu, ktorú pre nás a pre vás robia. Mám pánov učiteľov vo veľkej úcte a je mi veľkou cťou, že môžem v mene vás a nás, rodičov, odovzdať takýto drobný kvietok pre učiteľský zbor. Veľmi pekne im ďakujeme za ich prácu a že vám dávajú základ do života. A ja poprosím pani učiteľky, aby prišli sem. Poďte aj vy. Poďte tuto. Nie len deti vystupovať, ale aj vás poprosíme na modročiernu čiaru. Všetky, ktorí sú tu. Pani vychovávateľka,
srdca tma, co deť ako kločka, máma hlavou neletí. Ak si ten, čo sa hodí poví, ak si ten, kto má zlatý strach, ak si ten, ktorý v tráti sami a na všetky výzvy praví, ak si ten, čo sa stále dá, ak si ten, kto sa nechce nič, zabudí na to, tu sa maká, skáčem, plávam, všetko ma to baví, celé telo zapája. Tento šport tu je a cvičí iba zdraví, energie teda mám. Povedz nám, že je to dobre. Na imunitu, kosti, svaly, aby ste pohyb stále mali, aj preto, aby ste dobre spali. Ak si ten, čo sa stále fláka, ak si ten, komu sa nechce nič, zaujím mi za moh, tu sa maká. Chcela by som sa vám poďakovať za vašu prácu, vlastne aj za to, že ste tieto detičky dotiahli s tým programom sem. Srdečná vďaka vám, milí žiaci, ďakujeme za krásne vystúpenie, ktoré ste si pre nás pripravili. Takže veľká srdečná vďaka, veľký potlesk pre vás a pani učiteľky a tešíme sa o rok. Ďakujem. No ďakujeme vám aj za to, že ste tu pri nás po celý školský rok vydržali a máte nás stále radi. Dúfame,
že sa vám naše vystúpenia páčili. Ak nie, posnažíme sa aj na budúci rok vystúpenia vylepšiť. Taktiež ďakujeme zúčastneným a prítomným, že boli súčasťou tohto nádherného sviatku, ktorý nám pripomína nášho učiteľa, ale hlavne jeho nevyčísliteľnú.